Pokiaľ ide o chudnutie, správny výber proteínu môže byť rozhodujúci faktor, ktorý ovplyvní celkový výsledok procesu. So širokým výberom na trhu však môže byť výber správneho proteínu naozaj mätúci. Preto vám prinášame užitočný prehľad a dôležité informácie, ktoré vám pomôžu vybrať najlepší proteín na chudnutie. V prvom rade je dôležité hľadať proteínový prášok, ktorý má nízky obsah kalórií a cukru. Mnohé proteínové prášky sú plné pridaných cukrov a zbytočných kalórií, čo môže brániť pokroku v chudnutí. Voľba proteínového prášku s nízkym obsahom týchto prídavných látok môže pomôcť podporiť vaše ciele pri chudnutí. Okrem toho je pre chudnutie nevyhnutné vybrať si proteínový prášok s vysokým obsahom bielkovín. Je známe, že bielkoviny pomáhajú udržiavať pocit sítosti a spokojnosti, čo pomáha zabrániť prejedaniu a maškrteniu počas dňa. Hľadajte proteínový prášok, ktorý obsahuje aspoň 20 gramov bielkovín v jednej porcii, aby ste maximalizovali jeho prínos pri chudnutí. Vysokokvalitný srvátkový proteín je obzvlášť dobrou voľbou na chudnutie a udržiavanie svalovej hmoty. Srvátkový proteín je kompletný proteín, čo znamená, že obsahuje všetkých 9 esenciálnych aminokyselín, ktoré si telo nedokáže vyrobiť samo. To z neho robí vynikajúcu voľbu na podporu rastu a obnovy svalov. Okrem toho sa srvátkový proteín rýchlo trávi a vstrebáva, čo z neho robí ideálny doplnok po tréningu. Konzumácia srvátkového proteínu po tréningu pomáha doplniť zásoby svalového glykogénu, znížiť odbúravanie svalov a podporiť syntézu svalových bielkovín, čo prispieva k lepšej regenerácii a rastu svalov. Okrem výberu proteínového prášku na dennú spotrebu, môže byť prospešné zahrnúť do svojej stravy aj tzv. Nočný proteín, ako je kazeín. Kazeín je pomaly stráviteľný proteín, ktorý poskytuje postupné uvoľňovanie aminokyselín počas niekoľkých hodín. To z neho robí vynikajúcu možnosť na konzumáciu pred spaním, pretože pomáha udržiavať syntézu svalového proteínu počas noci a zabraňuje odbúravaniu svalov počas tohto dlhého obdobia hladovania. Dôležité je zvážiť celkový denný príjem proteínu. Priemerne by dospelá žena mala spotrebovať asi 0,8 až 1 gram proteínu na kilogram telesnej hmotnosti denne na podporu zdravia aj urýchlenia spaľovania tuku. Napríklad žena, ktorá váži 70 kg, by mala prijať okolo 56 až 70 gramov proteínu denne. Táto úroveň príjmu proteínu pomáha podporovať metabolické zdravie, udržiavať svalovú hmotu počas chudnutia a udržiavať pocit plnosti a spokojnosti, čo môže pomôcť znížiť celkový príjem kalórií. Zohľadnením týchto faktorov môžete nájsť najlepší proteín na chudnutie, ktorý vyhovuje vašim potrebám a pomáha vám dosiahnuť vaše ciele. Či už si vyberiete whey proteín pre jeho rýchlu absorpciu a podporu svalov po cvičení, alebo kazeínový proteín pre výživu svalov počas noci, výber správneho proteínového prášku môže výrazne zlepšiť vašu cestu k chudnutiu.